Dobrý deň, vítajte pri našom ďalšom videu, v ktorom vám predstavíme túto ručnú pumpu na oleje, ktorá sa montuje na takéto 20 alebo 25 litrové bandasky. Táto pumpa je veľkým pomocníkom pre vás, ktorí používate oleje práve v týchto baleniach, či už vo vašich prevádzkach, alebo ako servisní technici niekde na výjazde v teréne. Poďme si teda pumpu predstaviť bližšie. V balení sa nachádza ručná pumpa, výdajná hadica, adaptéry dvoch veľkostí závitov, podľa toho, aký závit máte na svojej bandaske, prechodka medzi adaptérom a pumpou, stručný návod, farebné nálepky na rozlíšenie oleja, spona na upevnenie hadice. Poďme si teda pumpu založiť na našu bandasku. Ako prvé potrebujeme nájsť vhodný adaptér. U nás je to tento menší. Následne založíme prechodku. A potom samotnú pumpu. Vieme si nastaviť dĺžku podľa potreby. Dobre dotiahneme a následne už len založíme hadicu, ktorú môžeme upevniť pomocou spony, ktorá je v balení. Pumpa je pripravená, môžeme čapovať buď priamo do strojov, alebo do pripravených nádob a podobne. Pumpa je vhodná napríklad na prevodové alebo motorové oleje, ale tiež aj na výdaj nafty.